Tak čaute ľudia, znova sa k vám hlásim po dlhšej dobe. A myslím, že je čas opäť si zrekapitulovať, čo sa udialo za posledné dni, týždne a pozrieť sa na to, kde sa teraz nachádza Bitcoin, aké sú moje myšlienky, ako vnímam teraz Bitcoin v súčasnosti. Je stále o čom hovoriť. A ten fundament je veľmi kvalitný. Ale v podstate z technického hľadiska by som to vedel hneď dementovať a povedať, že šortnite to, kým môžete. Začal by som samozrejme skôr aj tým fundamentom, ktorý, ako som už spomínal, je veľmi silný. Ja myslím si, že najsilnejší za celú existenciu Bitcoinu alebo kryptomien, čo sme tu vôbec mali. A hovoril by som vlastne asi o troch veciach, troch kľúčových veciach. A to je Coinbase, to je Binance a to je ETF. V prvom rade naviažím na poslednú udalosť, ktorá sa stala včera, predvčerom, ak sa nemýlim, kde Syscoin bol prakticky vypumpovaný na 100 bitcoinov. Syscoin voči bitcoinu, hodnota 100 BTC, kde predpokladá sa, respektíve podľa oficiálneho statementu Binance, boli použité privátne API kľúče na trading, ktoré ešte boli predpokladám odsudzené niekedy v decembri, v januári pri prechádzajúcich útokoch na Viacoin. Čiže tam len hackeri prakticky čakali, čo sa stane, využili vhodnú príležitosť a videli si to, čo sa stalo, ten Syscoin prakticky vypumpovaný do maximálnych výšin a veľa ľudí prišlo svoje peniaze. Na druhej strane chcem vyhnúť ale reakciu Binance. Binance prakticky odškodňuje všetkých, ktorí boli postihnutí, ktorí chcú submitnúť ticket, hej, pretože predpokladám, že niektorí mohli byť aj radi, že predali ten Syscoin prakticky hore, že tam mali nastavené orders, čiže ti sa sťažovať určite nebudú, ale tí, čo by sa chceli sťažovať, tak môžu posunúť ticket a Binance ich prakticky odškodní novými fičkami na dobu určitú a potom je tam základanie nového fondu v Binance, ktorý bude pokrývať podobné útoky, čiže Binance bude vytvára prakticky cold storage wallet 10% celkovej kapitalizácie, teraz neviem presne, či je to zo všetkých kryptomien, ale jedná sa o nejaké vysokokapitálové pokrytie takýchto potenciálnych hrozieb, ktoré bude vlastne odškodené potom aj vo forme Binance Coinu. Ďalším krokom v celej tejto fundamentálnej analýze sú určite Coinbase Custody. Coinbase Custody, čo to vlastne znamená? To je priestor pre inštitucionálnych investorov, priestor pre hedžové fundy, je to priestor pre biznis, ktorý môže vstúpiť na kryptomenové trhy. Je to priestor, ktorý vlastne umožňuje opäť ľahší prístup na tradovanie bitcoinov alebo podobných kryptomenových aktív. A tento vlastne Coinbase Custody je v súčasnosti otvorený pre Európu, pre Ameriku, koncom roka bude otvorený aj pre Áziu, teda tak aspoň píše oficiálny blog. No a tento blog píše o tom, že už prvý oficiálny depozit, to znamená nejaký biznis, ktorý chcel alebo respektíve investoval, sa odohral už pred týždňom. Ďalej by som hovoril o tom, že naviažem na tie hedžové fondy. V krátkosti vysvetlím, že sú to vlastne nejaké finančné zoskupenia, finančné púly, ktoré majú svoje špekulatívne stratégie, čiže opäť tam dostávajú, by som povedal, nová krv alebo iná krv na tento trh, ktorá by vlastne mohla tradovať Bitcoin. A Coinbase sa na to pozerá dosť profesionálne s tým, že vytvára tam viacenásobné úrovne zabezpečenia. Hovorí sa tam o tom, že privátne kľúče budú vlastne geograficky prerozdelené u určitých vlastne tzv. Oni tomu hovoria nejakých quorum agentov, čiže môžem si to predstaviť, že tam bude, či už to bude viacnásobné šifrovanie cez privátne kľúče, respektíve privátne kľúče budú distribuované na rôznych miestach, aby vlastne neprichádzalo k tomu, že burzy ako také sú prakticky centralizovaným riešením, ktoré vlastní váš privátny kľúč a hacker sa vie vlastne dostať vašim prostriedkom veľmi jednoducho. Tretia vec, o ktorej by som chcel hovoriť, je ETF.
alebo Exchange Tradable Funds. Ale medzičasom, ale sa k tomu dostanem, tak vás pozdravím, Štípa, Ondřeja, Martina a Miroslava, ktorých tu vidím teraz, že sa prihlásili, ostatných je vás tu samozrejme 37, ale neviem vaše mená, tak mi dajte krátky feedback, že ako sa máte, ako to vidíte vy s Bitcoinom, zaujímavá ma aj váš názor. Servus Filip, servus Filip. A ako hovorím, ten Bitcoin je teraz, tam sa tá úroveň 6600 premenila na rezistenciu, a bojujeme tam už s tým posledné 3-4 dni, a takže bude zaujímavé sledovať, čo sa deje ďalej. A ja by som to okamžite shortol, samozrejme nemá ma to gule ani proste chuť, nervy, nič z toho, a pretože ako hovorím, ten fundament je strašne silný a nechcem jednoducho riskovať, pre mňa je väčší risk, ako by som mal teda shortovať Bitcoin na 3000, a keď sám viem, že na tých 20 určite pôjde niekedy, či už tento rok alebo budúci. No ale teraz dostanem k tým ETF-kam, hej, čiže Exchange Tradable Funds. Čo to presne znamená? Exchange Tradable Fund, alebo nejaký takýto, je to v podstate sa vytvára akýsi derivát, opäť nejaký nový finančný derivát, ktorý je ľahšie prístupnejší, to je prvá vec. Druhá vec, je to ako keby nepriame vlastníctvo určitého digitálneho aktíva, nejakého assetu alebo proste akcii. Vytvára sa ako keby skupinové vlastníctvo konkrétneho tradovateľného aktíva, ktoré viete rozdeliť na menšie drobné, prípadne ho lepšie sprístupniť iným ľuďom. V praxi to znamená, že také ETF, to znamená, že ETF na Bitcoin, je vo svojom princípe ako keby premiestňovateľné, je to vlastne digitálne aktívum v úvodzovkách akcia, ktorá sleduje cenu, aj v tomto prípade by sme asi mohli hovoriť o sprimerovaní trhovej ceny Bitcoinu na rôznych všetkých burzách, vy ste tam Bitfinex, BitMEX a tak ďalej. Je to vlastne nejaké aktívum, ktoré sleduje cenu a zároveň je verejne obchodovateľné, napríklad na verejných burzách ako je NYSE, teda New York Stock Exchange, Nasdaq, FTSE v Británii, Nikkei, Japonsko a tak ďalej, hej. Čiže opäť sa tie brány dostupnosti veľmi zjednodušujú, sprístupňujú na takýto trading. Servus Michal Čerich, Patrik Dvorský, Vít Vondal. Čaute, vítajte na streame. Chalani, dajte mi prosím nejaké lajky, lebo... OK. Dnes som čítal, že BTC na 50 tisíc môže pomôcť dosť BitMEX, je to možno, neviem presne, ako to bolo myslené, ale môže to byť tým, že idú na paku. Tak v princípe, BitMEX ťa nepustí viacej za hranicu Bitcoinov, ktorých máš. Hej, či už to shortuješ alebo longuješ. Vo výsledku, ale samozrejme, vieš tradovať s nejakou pakou. Tá paka tam je stovka. Ale ty keď prakticky traduješ so stovkou, musel by si mať obrovské šťastie, hej, musel by si fakt byť very lucky, jak sa povie, aby si vôbec sa udržal v tom trhu, pretože stovka znamená 1% up-down, asi proste mimo hry, hej, čiže takéto praktiky sa používajú skôr na nejaké short-term tradingy, prípadne s pakou nižšou ako je 100, so stovkou fakt obchodujú masochisti, minimálne v ponímaní vlastne Bitcoinu, čiže môže 50x alebo 25x je reálna na BitMEXe. No ale späť niekoľvej otázke. To, že Bitcoin za 50 tisíc hovoril vlastne, že BitMEX CEO, hej, toto by som ale skôr vnímal ako spoločenskú manipuláciu. Neverím však, že to nie je možné, hej. Pretože keď si všimneme, keď sa povedeme do minulosti, čo sa dialo vlastne s tými predpovediami, tak či už to bolo Winklevoss Brothers z Gemini, hej, bratia, ktorí prišli s pôvodnou myšlienkou Facebooku, potom ich tam Zuckerberg okradol, ale oni dvaja stále ostali, hej, v tomto ponímaní biznis sveta, založili si napríklad burzu Gemini na Bitcoiny. Tak aj oni sami hovorili, že Bitcoin, oni proste nepredajú Bitcoin, pokiaľ nepôjde na 350-60 tisíc. Potom je to samotný McAfee, ktorého úplne akože z duše nenavidím, Serus McAfee, tak ten hovoril o tom, že jednoducho Bitcoin pôjde, myslím, že na 500 tisíc. Áno, 500 tisíc, alebo hovoril možno, že na milióne do určitého, ja neviem, 2022, 2025 a potom si zožerie svojho vlastného vtáka. Prepáčte za výraz.
Ale takýmto dosť agresívnym a vulgárnym spôsobom sa robili predpovede či už o slavných osobností a na YouTube, hej, tak to proste bol to plný internet. A ľudia samozrejme podľahnú tomuto spoločenskému, tejto spoločenskej, ako to lepšie vysvetliť. Spoločenskej ilúzii, presne tak. Presne ako peniaze, či už dolár alebo fiat, respektíve euro alebo fiat, takže spoločenská ilúzia a nejaké hodnoty peniazy, tak spoločenská ilúzia vznikla toho, že Bitcoin môže ísť na 20 tisíc. Stalo sa to. Išlo na 19 tisíc, neviem, 900, 600, proste na hranicu 20 tisíc. Tam proste zastavil a vrátil sa smerom nadol. Čiže či pôjde na 50 tisíc, myslím si, že zastaví tesne predtým, ak sa mu to podarí. Môj odhad je 37 tisíc. Vychádzam z nejakých grafov v minulosti. A používam tam, myslím teraz, akože aplikácia ETF, hej, alebo ETF, v tomto, čo som dneska hovoril, tak ETF je najkľúčovejší element, hej. Samozrejme, Coinbase Custody to umocňuje, pretože Coinbase Custody je tiež nejaký ten vstupný parameter, nejaký ten hnací stroj, ktorý tam umožňuje vstup biznisu na kryptotrhy, ale ETF je ten najprimitívnejší a najefektívnejší spôsob, ako tradovať vlastne Bitcoin alebo kryptomeny ako také. Čiže pozerajúc sa na iné aktíva, napríklad také zlato, ktoré musíte vlastne obchodovať cez ETF, pretože nekúpite si tehlu, nekúpite si nejaký prsteň alebo nejakú zlatú mincu, chcete si kúpiť možno zlato za $50, za $100 a tak ďalej. Keďže napríklad jedna unca, čo je 31 gramov, ak sa nemýlim, zlata, tak tá stojí zhruba 900 euro. Vy možno nemáte 900 euro, alebo nechcete jednu uncu, chcete 1,5 unce napríklad. Čiže opäť, vrátim sa späť, ETF-ko na nejakom zlate v minulosti malo určitý vývoj, takisto aj futures na zlato mali určitý vývoj a do toho teraz počítam určitý vlastne ten multiplikátor krát 5. To je zhruba asi rýchlosť, akou sa pohybujú súčasný kryptotrh oproti trhom, ktoré existovali niekedy v 90. rokoch, v 80. rokoch a vychádza mi potom suma nejakých 37 tisíc, ktorý mohla byť reálna, hej, pretože na 50-ku nepôjdeme, lebo tam budú všetci dúfať, že tam proste dostaneme. Samozrejme, tam to niekde zastaví a potom bude nejaký reset. Čiže ďalšie kolečko. Tak toto vidím ja. Serus Tomáš, Vícen, Serus Patrik, Dvorský, Vít Vondal, Serus. Ešte Bitcoin bude na 50 miliardách. Okej. Okay. Jan hovorí, že na 50 miliardách. Tak ja sa pozriem, že teraz myslím, že má kapitalizáciu koľko? Z brucha to nepoviem, tak si pomôžem. Teraz má 113 miliard, hej. 50 miliard by bolo pod nejakých 3000, hej, cca. Je to ako možné, hej, ale ako, či sa to stane, nestane, tak hľadať to je, proste to je hľadanie dna. Toto je fakt hľadanie dna a človek, čo chce nájsť dno na 3000, tak fakt len dúfa, asi je nocoiner, alebo neviem, čo je s ním. Takže takto to vidím ja. No. Programy sa z rôznych čas ukáže, hej, áno, sú rôzne, ja som ešte sa dneska čítal proste, že nejaký bitcoinový maximalizmus, že bitcoin proste dosiahne, ja neviem, či už to bolo 100 miliónov hodnotu, alebo 10 miliónov, proste ako keby dosiahne, kedy vlastne bude taký ten krátky článok, ktorý hovoril o tom, že kedy bude drahšie pre niekoho, to znamená pre nejakého predajcu, alebo proste niekoho, ktorý potrebuje zabezpečiť výmenu hodnoty pre svoj vlastný zisk, bude pre neho bude drahšie neakceptovať Bitcoin, ako by ho mal akceptovať, hej. Ako náhle sa takéto niečo stane, tak v podstate tá globálna akceptácia naberie na obrátkach a ten S-curve, akože krivka S, ktorá predstavuje nejakú globálnu akceptáciu, tak proste doslova naštartuje nejaký ďalší cyklus. Že to, čo vlastne teraz my vnímame teraz, tak sú ako keby mikrodumpy, hej, mikrocykly. Osobne, nedokážem si to predstaviť, že by Bitcoin išiel na nejakých, neviem, 10 miliónov, hej. Je to pre mňa nepredstaviteľné. Ale to je samozrejme, to je súčasnosť, pretože žijem len tu, v ktorej súčasnosti, neviem, ako bude vyzerať minulosť, neviem, ako bude vyzerať tá budúcnosť.
pretože tá je vo hviezdach, ako sa hovorí. Ale avšak je to jedna z vecí, ktorá je potrebná všeobecne na akceptáciu, pretože krypto teraz momentálne nejako vníma alebo investuje len 0,3% populácie, čo je proste prd do šumavy, ak sa povie. Čo alty, keď bude rast BTC? No tak alty budú opakovať svoje cykly. Hej? Alty budú opakovať svoje cykly, pretože ty neviem, ktorý patrí, kedy si prišiel teraz na trh. Ja som, ako som spomínal minule, tak som zažil svoj prvý cyklus. V podstate som aktívne tradujem alebo sa vzdelávam o tomto od apríla 2017, hej, teda samozrejme moja história siaha do roku 2012, ale aktívne sa venujem kryptu od apríla 2017. No a zistil som na ten môj krátky alebo krátkodlhý rok, že teda tie cykly sa samozrejme stále opakujú a traduje sa voči Bitcoinu a pravdepodobne sa ešte dlho bude. Uvidíme, čo spraví Binance so svojím fiat tradingom, ktorý som samozrejme zabudol aj spomenúť. A tam len spomeniem, že Binance, pokiaľ sa nemýlim, tak do Nigérie prvá krajina, ktorá by mala mať fiat trading. A či to bude mať nejaký zásadný vplyv? Myslím si, že bude musieť ten fiat trading prebehnúť tú akceptáciu, hej, daj niekde na úrovni nejakých 3 alebo až 5%. Pokiaľ bude Bitcoin strácať silu dovtedy, tak myslím si, že bude sa stávať pravdepodobnejšie, že Bitcoin nebude nejakým globálnym platidlom, že nám tu skorej vzniknú nejaké digitálne formy doláru alebo eura a kryptomeny budú žiť vo svojom vlastnom ekosystéme a Bitcoin bude čisto skôr len uchovateľ hodnoty ako mena, ako taká. Dobrý deň, Satoshi Junior, Servus Peter, zdravím ťa. Čau, Pavel Mišík, zdravím ťa, servus. No. Vaše prognózy, ako to vidíte? Normálne napíšte mi proste súrovo, ja vás tu 44 a predpokladám, že máte myšlienky, hej. Cena Bitcoinu, akékoľvek kryptomeny, není nič, len spoločenské vedomie a presvedčenie o jeho hodnote, hej. Čiže poďme sa zhodnúť na tom, kam pôjde Bitcoin. Mňa to proste zaujíma. Napíšte mi, že 3000, 4000, 5000, 6000, alebo 7, 8, 9, 10, hore, dole, do strany, kedy príde zmena, prečo by mala tá zmena prísť. Dajte mi možno aj vy nejaké informácie, ktorými by som sa mal ja zaoberať. Skutočne poviem to tak, zopakujem to, čo som už hovoril, že ten fundament je tam veľmi silný, hej. Technicky sme na tom ale proste slabo. Ten Bitcoin je tam stále slabý. To isté sa stále ten Bitstamp, stále mi tam proste bzučí mi tam ten Bitstamp, pretože tam ten volume je presne nula, to je jedna z malých fiatových burz, ktorá má najviac objemov, pretože ako hovorím, Finex je čisto Tether, Bitstamp je burza pre tých, ktorí hrajú safe, pre tých, ktorí proste majú fiat alebo sú to proste nejaké investičné skupiny, investičné rodiny, niekto, kto vlastne sa nezahráva so životom, keď to mám takto povedať. Jaroslav píše, výborne, super. Do jesene 5K môže byť. Podľa mňa není ten cyklus, čo? Nerozumiem, Filip, čo si myslel. Milana, vždycky říkaš, Lightning Network chce sa do pekel. Proč si to myslíš? Dobrá otázka. No, Lightning Network prichádza s riešením, hej, berte to teraz s rezervou, ale zároveň prichádza aj s problémom. Ten problém je taký, že to je, alebo respektíve s dvoma problémami. Tam sa vytvára infraštruktúra na ďalšie vrstve, pretože vy máte vlastne prvú vrstvu, to je jadro, to je Bitcoin ako taký, to je Bitcoin presne ten istý, keď ja si posielam tebe Bitcoin a máme rýchlosť sieť nejakých 7 transakcií za sekundu, respektíve 3, neviem, v tomto rozmedzi. A sme obmedzení block timeom 10 minút, kde čakám na ten blok, aby sa vytvoril, aby sa schválili moje transakcie, teda naše transakcie, alebo transakcie ostatných, ktoré tam čakali doteraz v tom mempoole, kedy sa to tam všetko nahrabe a schváli sa to tými minermi. Hej.
No, a Lightning Network prichádza s tým, že vytvára ďalšiu vrstvu na tom základe. Vytvára vrstvu, ktorá sa snaží fungovať na princípe takom, že depozitnete nejakú určitú hodnotu, to znamená, vytvorí sa kontrakt medzi A a B, alebo medzi viacerými stranami, a A a B si povedia, že hej, kámo, ja som Fero, ty si Jožo, ja Fero dávam do nášho channelu, do nášho kanála, napríklad 2 bitcoiny, a môžem ti ich vlastne posielať neustále, to znamená, ako keby dávam ti vopred možnosť posielať 2 bitcoiny, budem ti ich posielať v pravidelných intervaloch, s tým, že my stále si posielame bezpoplatkovo, ako náhle vyčerpám ten depozit, ktorý som tam dal, tak tie transakcie sa zapíšu na blockchain. No, problém nastáva ale vtedy, keď chcete vlastne rootovať, inými slovami presmerovať Bitcoin medzi viacerými stranami. To znamená, že keď máte napríklad máte Fera, Joža, Anču, hej, dúfam, že si to viete predstaviť, ja sám mám s tým problém, tak Fero napríklad otvoril kanál Fero s Jožom na jeden Bitcoin a Fero s Jožom, hej, Jožo s Ančou na 2 Bitcoiny. Hej, čiže Anča s Jožom si môžu poslať 2 Bitcoiny, tam mám naspäť, a Fero s Jožom za jeden Bitcoin. Ale ak chce poslať Fero Anče 2 bitcoiny, nemôže, pretože on vlastne, on musí prakticky napriamo, on není pripojený na Anču, on nemá s ňou nejaký priamy kanál. Toto vlastne vytvára príležitosť a problém, o ktorom chcem hovoriť, a to je, že budú vznikať, ako keby, respektíve týmto sa skupuje Bitcoin, že budú existovať strany, hej, nazvime ich finančné inštitúcie, nazvime ich bitcoinové kanály, bitcoinové channels, hej, ktoré budú mať ako keby taký hub, hej, také centrálne miesto, ktoré bude mať napríklad depozit 100 bitcoinov a otvorený kanál s ďalšími 100 ľuďmi. To znamená, že ten prechod na Lightning Networku bude s každým užívateľom od 0,1, dajme tomu po 100. Čiže tá hranica je ďaleko vyššia, avšak vzniká tam opäť nejaká centralizovaná autorita, ktorá vôbec takéto niečo umožňuje. Hej. A ja tomu budem tiež samozrejme hovoriť aj vo svojej akadémii, ktorú už mám na 50% hotovú. Teraz to musím dokončiť, lebo som sa jej vôbec nemenoval. Ale v princípe vytvárajú sa tým ďalšie body, ktoré sa sústredia na jednom mieste, majú tú moc, majú tých 100 bitcoinov napríklad, umožňujú ďalším 10 tisíc stranám posielať, hej, takto medzi sebou, hocikam, od A po Z, X, Y, D, C, X. Jednoducho Bitcoin, ja neviem, frakciu tisícinu Bitcoinu až 100 BTC, pretože oni majú ten depozit 100 Bitcoinov. Hej. Avšak oni by mohli si potom nejakým spôsobom burgovať poplatky za takýto systém, hej, pretože oni takéto niečo prevádzkujú, čiže môžu opäť vzniknúť akože, ako keby interné poplatky tej strany, ktorá vôbec prevádzkuje takýto hub. Centralizuje sa proste ten množstvo bitcoinu na nejaké konkrétne miesto, čiže toto sú otázky, na ktorými sa musíte zamyslieť, a preto ja tak proste nemám rád bitcoin, lebo proste minery, lebo proste nezmyselné minanie energie, pretože tá energia, ono takto, argument typu, že tá energia sa využíva na zabezpečenie siete, je správny. Ale úplne nelogicky s tou víziou budúcnosti, ako bude vyzerať spoločnosť za 30 rokov, ktorá bude chcieť byť efektívna a nemie hrať svojimi prírodnými zdrojmi. Lebo čo rehovíme čokoľvek ako spoločnosť, či to je možno napríklad s plastom, hej, prišli sme s plastovými pohárikmi, plastovými taškami, všetko to bolo fajn, mali sme proste jednorazové veci a proste všetko sa ľahko ako keby spotrebovávalo tým, že sa to vyhadzovalo a tak ďalej. A potom zistíme o 20 rokov, že naše oceány sú proste plné odpadu a zabijame si tak napríklad svoj oceán. A to isté sa vlastne deje s Bitcoinom, alebo bude sa diať s Bitcoinom, že budeme merať svojou energiou a my možno nebudeme mať dostatok energie, hej? Alebo budeme mieňať energiu, by som bol neracionálnym spôsobom, hej? OK, solárne panely, fajn, ale keď si predstavíme na to, že koľko ten Bitcoin energie minia, tak tá efektivita solárnych paneloch musí ísť tým istým tempom hore, hej? Čo nezdaleka nie na takovej úrovni. Takže
Pre mňa toto sú proste problémy, ktoré sa neriešia. Plus samozrejme sú tam aj tým, že sa posúval sa ten Bitcoin na druhú vrstvu, na ten network, tak minery nebudú dostávať také vysoké výplaty. Či to je pre nich problém, posúďte sami. Pavel Mišik hovorí do konca roka 10 tisíc. Môže byť. Osobne si myslím, že dno máme za sebou, ale nepodložím to ničím iným než subjektívnym pocitom tradera. Píše František Mrkvička. Podmienia nebude ten istý cyklus, aký bol v decembri, podmienia sa to posunie o 3-4 mesiace, tam bude high a každý bude čakať v decembri. Ja si myslím, že ak si pamätáte môj stream, ktorý som vysielal asi niekedy začiatkom roka, tak som hovoril o tom, že tak ako vlastne v Argentíne bol teraz fúha, vypadalo mi teraz správne slovo, ale zasadenie regulátorov Európskej únie, európskych krajín, ktoré mali, respektíve nielen európskych krajín, ale celkovo, fúha, teraz neviem spomenúť, ale tento summit sa konal v Argentíne, bolo to nejaké zahrievacie kolo, či už tam bol európskych krajín, Európskej únie ako takej, krajín tiež ako je Rusko, Ázia a tak ďalej. Proste summit, na ktorom sa mohlo rozhodnúť, či ideme teraz regulovať kryptomeny alebo nejdeme, tak ten istý summit sa bude diať aj v novembri tohto roka v Argentíne, vtedy sa bude už na ostro, jak sa hovorí. Tam myslím, že môže byť kľúčový bod, kedy proste predtým, hej, by som povedal, sa skôr ten Bitcoin vypumpuje, avšak už máme júl, hej, máme august, september, október, máme 4 mesiace, to je veľmi málo. Čiže ja osobne som čakal taký progres, taký postup, že dovtedy budeme pumpovať a potom pôjdeme down. Nejako to neprichádza, neviem, čo sa deje, ale v tom, čo sa by mali práve prísť, také regulácie, že proste to zabije doslova Bitcoin v úvodzovkách. Hej. A budú sa skôr presadzovať nejaké, povedal by som, že to bude ten taký zlomový bod pre centralizované meny, ktoré prakticky vytlačia Bitcoin z hry, ako proste nejaké globálne meny. A to sú všetko len špekulácie, moje interné informácie, čo mám od známeho. Prakticky len proste ústne podanie, čiže nemusí to byť vôbec pravda. Jozef Švancara, Jaroslav Buček, Serus, palce hore. Každý by chcel priamo spojenie s Ančou. Áno. Hej, no, s Ančou. Tak kúpiš si gumenú Anču. BTC môže byť, i tak vežím v IOTu. V IOTu ja veľmi verím, hej, proste ten projekt, čo sa snaží byť ekologický, bezpoplatkový, ide si svojou vlastnou cestou, vlastný programovací jazyk, funkčné programovanie, hej, čo teraz prakticky aj, nie že kopíruje, ale s funkčným programovaním prichádza aj Tezos, čo máte tiež blockchainovú sieť, ICO, do ktorého som investoval, všetko som síce by the way dumpol, teraz čakám na nejakú lepšiu cenu, pretože tá kapitalizácia je, ak sa nemýlim, teraz zhruba na 1 miliarde, takže tam čakám aspoň pokles na zhruba 1 dolár, hej, tam bude niekde prvá nákupka. G20, hej, jasné. Díky, Jozef. Čítal som, že anglická firma je docela blízko k vytvorení jadernej fúzii, je za polkou teploty, ktorá by zajistila udržateľnú fúzii, to by vyriešilo energetický problém, takže by to mohlo vyšilo BTC hore, to by vyšilo Teslu, ktorá doufejme bude túto dobu už auta používať, takže ešte vyšim smer hore. Ako samozrejme tiež verím smer hore, a veci sú na to, aby sa riešili, avšak pre mňa to je takto, keď viete akože inherentne spraviť sieť, ktorá je bezpečná bez toho, aby ste mali proste minerov, ale zároveň viete ekonomicky motivovať užívateľov, aby bežali svoje nody, to mi to dáva väčší zmysel. To vlastne aj odtedy chýbalo, to je teraz nechýba, preto prešiel Cubic, distribuovaný computing a jednoducho, ja som sa zvedavý, jak to bude vyzerať v najbližších mesiacoch, pretože my vlastne vieme len prakticky teóriu to, čo je na povrchu, ale zároveň vieme, že na týchto veciach sa pracovalo od roku 2012. Hej. Ja som plný očakávaní, hej, ale samozrejme trh
doesn't give a fuck. Funkcionálne programovanie, hovorím o funkčnom programovaní, bo funkcionálne, neviem, či to je akože spisuje slovenský functional programming, hej? Vytvárať funkcie. Nepoznáš, nemáš tam nejaké loops, hej? Čiže všetko používaš, teda rekurziu a tak ďalej. Ja som vo funkčnom orientovanom programovaní ešte nerobil, avšak čo to malo, som študoval o UKML, čo používa Tezos. A vo svojom princípe tam ide o to, že ty proste keď to builduješ, tak vyveruješ sa už v tom prvom kroku nejakým chybám, hej? Čiže tam nejaké exceptions, keď vytváraš proste kód, alebo respektíve aplikáciu, tak už to v prvom kroku zabezpečuješ kvalitu kódu, hej. Samozrejme, tá logika, ktorú vytváraš ty, tá musí byť správna. Nehovoriť o nejakých syntaxných chybách. Už som to správne povedal. Dominik Šína sa vyjadril, že auto do 5 rokov 100 dolárov. Bola to odpoveď na to, či investovať do auta. 5 rokov je 2024. No ja som mal trošku takú silnejšiu analógiu, o ktorej som ešte nehovoril, ale pokiaľ by veci išli akože dobrým takým tempom, tak som si tak myslel, že auta v roku 2021 bola na tých 180 dolároch. Vychádzal som čisto. Porovnal som IoT s jednou akciovou spoločnosťou. Teraz vám o tom porozprávam a ukončím tento stream. Takže tí, čo máte záujem o tom, že prečo si myslím, že IoT 181 2021, tak sledujte ďalej. Je to samozrejme len môj subjektívny názor, žiadne finančné poradenstvo. Ale čo chcem povedať? IOTA má ako projekt určité vlastnosti, hej. Mohli by sme hovoriť o tom, že to je nejaký prekupnický projekt. Mohli by sme o tom hovoriť, že IOTA prichádza s revolučnou technológiou, prichádza vlastným programovacím jazykom, chce programovať prakticky v ternárnej sústave. Je to projekt, ktorý snaží sa zasahovať masy, hej, prichádza úplne s niečím novým, niečím kontroverzným. S čím aj väčšina ľudí nesúhlasí a nestotožňuje sa s tým, hej, ako by to vlastne malo vyzerať. A do pozornosti chcem dať teraz ďalšiu vec a porovnať to s jednou spoločnosťou. Volá sa Apple. Apple, ktorá v roku 1983 vstúpila na akciový trh. Spoločnosť, ktorá prišla s počítačom Apple Computer 1, Apple Computer 2, ktorá prišla prvá s bezdrôtovým prenosom internetu. Apple, spoločnosť, ktorá je v súčasnosti udáva trend, vytvára nové štandardy. Spoločnosť, ktorá v roku 1983 otvorila s trhovou kapitalizáciou 3 miliard na 60 centoch. Je to veľmi kľúčové. Kapitalizácia 3 miliardy, môžem sa mýliť, ale podstatná je tá cena akcie, na ktorej sa otvorila, pretože je veľmi podobná s IOTO. Nie podobná, identická. 60 centov. To isté sa stalo vlastne s IOTO pri otvorení trhu, hej? 60 centov, kapitalizácia zhruba 1,5 miliardy, ak sa nemýlim. Ten priebeh bol taký, že sme išli do 60 centov na 20, respektíve úroveň 30 centov, vypumpovali sme smerom nahor na 1,10 a išli sme smerom opäť dole. Pozrite si historický vývoj IOTA, denný graf, Apple, týždenný graf. Hej. Keď som už dneska spomínal o tom, že používam v tých svojich cenových predikciách multiplikátor číslo 5, tak samozrejme pri každej teórii alebo pri každej nejakých fyzických výpočtoch máte nejakú odchýlku výpočtov. Hej. Čiže v tomto prípade dám tú svoju odchýlku číslo 2. Hej, preto sa orientujem podľa týždňového grafu a v prípade Apple a denného grafu v prípade IoT. Ten vývoj bol maximálne identický. Trhová kapitalizácia je v tomto prípade myslím si, že skôr zanedbateľným faktorom, pretože čísla ako také, hej, keď sa bavíme o nejakých číslach jednociferných alebo dvojciferných, prakticky predstavujú našu
dennú rutinu proste každého človeka z nás. Čiže my tými číslami žijeme v nejakých predstavách, my určíme nejaké pozitíva alebo negatíva týchto čísiel a zároveň je to proste niečo, s čím manipulujeme každý deň, hej. Hovorím o tom, že proste to je opäť, to je spoločenská dôvera a spoločenské presvedčenie, že Apple akcie mohli mať niekedy hodnotu 60 centov, potom 1,10, potom nejakých zhruba 5,50, na čo to je tiež zaujímavé. Tam ten ďalší cyklus bol tiež na úroveň 5,50 až 6, presne ako v IoT. A potom následne to bolo, ja to mám zapísané, hej, išlo to na 12, potom na 7, potom 29, 16, 26, 11, 92 a ďalší cyklus 181. Čiže ak Dominik hovorí, že 100 dolárov, tak ja hovorím, že to bude práve ten cyklus, ten prechádzajúci cyklus, ktorý bude tiež na úrovni nejakých 92, 95 a následne aj od dosiahne hodnotu 180 dolárov vo svojom ďalšom cykle. Je to samozrejme môj subjektívny názor, vychádzam čisto z teórie čísiel, psychológie človeka, z minulosti, parameter súčasnosti, kryptotrhov a tak, ako sa to vyvíjalo v minulosti. Pretože v 83. boli špekulácie rovnaké, ako sú dnes, len neboli také rýchle ako v súčasnosti. Takže toto je moje záverečné slovo. Teda vám ukážem vlastne, odkiaľ som to ja streamoval celý čas, hej. Toto mám okienko. Jedno, druhé, tretie, štvrté. Hej, tuto vzadu. Tam máme bicyklíky. Odtiaľ som, mal som tam kedysi bicykel, už ho tam nemám, lebo mi ho ukradli. Dobre. Takže Pavel mi verí, ja si verím, keď to tak nebude, nič sa nedieje, hej. A môže to byť neskôr, nemusí to byť nikdy, ale je to projekt, ktorému stále veríme teraz a preto aj neriešim cenu a riešim skôr fundament. Takže bol som rád, že ste tu boli teraz so mnou a že ste aktívne komentovali. Dúfam, že sa to podarí na budúce. Takže teším sa opäť na vás pri ďalšom aktívnom streame. Čaute.